Vyzeráte naozaj krásne, úžasne, plná energie. Ako to robíte? Ja sama neviem, priznám sa niekedy. Niekedy už sama si hovorím, že už by som mala polaviť, ale asi to preto, že robím prácu, ktorá ma nesmierne baví a naplňa. Tým pádom je tam taká spätná väzba a dávam to zase energiu. A kontakt s detičkami, s tým, že teraz robím nadáciu, tak je ako úžasne pre mňa zmysluplné a takým veľkým naplnením životným a veľkým šťastím. Baví ma to. A ako to všetko stíhate? Rodina, práca, nadácia? Snažím sa. Priznám sa, že to nie je ľahké. Vyžaduje takú veľkú dávku sebadisciplíny a správneho plánovania organizácie času, ale dá sa to, pokiaľ človek chce a snaží sa. A ako potom oddychujete? Rada v prírode, keď mi to čas dá. Občas v aute musím oddychovať. Snažím sa tak ako vypnúť, aspoň nepracovať, nemyslieť stále na povinnosti. A nachádzate si občas nejaké chvíľky. A hlavne, keď som s deťmi, tak pre mňa je to veľký oddych. Pre mňa je to radosť. A ešte nám prehľadte, ako sa o seba staráte, alebo ste stále nádherná, krásna žena. Tak asi už bez jógy a bez nejakého cvičenia si nedokážem deň a život predstaviť. Pre mňa je to také príjemné odreagovanie a dobitie energie, pretože jóga je skvelým spôsobom, ako zharmonizovať telo aj dušu. A kde sa naozaj ako trošku pretiahnuť a spevniť svaly. A je to dôležité, už čím sme starší, tak tým viacej ochabuje svalstvo a skracujú sa šlachy, takže doporučujem všetkým sa aspoň 10-20 minút denne venovať nejakému športu. Ideálna je tá yoga, pretože sa dá robiť akomkoľvek veku. A ináč my sme tak ako športová rodina, kde nás baví naozaj chodiť na hory lyžovať, chodíme na bicykle, plávame, robíme horskú turistiku. Je toho veľa, bo korčule. Chodíme na korčule. Ak máme možnosť, tak jednoducho sa hýbeme. Detičky teraz sú už profesionáli v snowboarde a na lyžiach. Chodia do akadémie. Takže spolu s nimi stále ako mám čo robiť a nemám čas ani niekde zakrnúť alebo zostať na pohovke. Ale ten pohyb nás drží pri živote, ja si myslím, a šport dodáva ako skvelý adrenalín a endorfíny. Preto som za to rada. Doporučujem všetkým. A myslím si, že ako optimizmus, dobrá nálada a hlavne zmysluplná činnosť, profesia, ktorú robíme, tak ako dodáva asi ako tú vnútornú krásu a sviežosť. A ešte sa vás pýtam, vaša dcéra bude pokračovať v vašich kolejach? Uvidíme. Ja tomu nechávam voľný priestor. Nech robí akúkoľvek profesiu, ktorá bude náplňať a bude šťastná, tak ho budem v tom podporovať.